Vedeli ste, že za vašou mdlou, pleťou, únavou a zlým trávením môže stať pečeň, ktorej zdravie ovplyvňuje vašu dennodennú energiu? Keď moje telo volalo o pomoc, dopriala som mu detox. Nerada užívam lieky a tak som hľadala prírodnú alternatívu. Na webe Matcha Day som objavila zázračnú rastlinku, ktorá ponúkala bohatú škálu výhod pre zdravie. A prečo práve pestrec mariánsky? Pretože mi pomohol detoxikovať a regenerovať pečeň, ale aj zbaviť sa únavy, zlepšiť trávenie a dokonca som si všimla aj zlepšenie mojej pleti. Vládzem športovať a cítim sa zdravo. Dajte si však pozor a objednajte si pestrec vždy drvený a nie mletý, aby zostali zachované všetky jeho účinné látky. Ja ho nakupujem vždy od Matcha Day, lebo som si istá jeho kvalitou. Ak vás trápia podobné problémy s pečeňou ako mňa, vyskúšajte túto zázračnú rastlinku a vaše zdravie sa vám poďakuje. Môžete ju pridať do jogurtu, vody alebo vašej raňajkovej kaše. Doprajte svojmu telu tú najlepšiu starostlivosť. Objednajte na matchaday.sk.